Ja som počul, že jedného už u nás zaočkovali tak skúšobne touto ruskou vakcínou a chceli aj nahrať také propagačné video, že je to v poriadku a on si tak si sadol, spustili kamery a on začal. Tak ja som bol zaočkovaný vakcínou Sputnik a necítim žiadne vedľajšie... Dnes o 22.35 na Jojke.